Čo robí BioLight rozjasňujúcim zázrakom pre pleť? Poďme sa pozrieť na jeho tajomstvo. BioLight vám pleť nádherne zjednotí, rozjasní, eliminuje ako hyperpigmentácie, tak aj jazvičky po akné a navyše pleť detoxikuje. Hlavnými hrdinami ošetrenia BioLight sú kôra z bielej vrby, ktorá krásne pleť rozjasní, zjednotí, sedmokráska, ktorá eliminuje začervenanie, podporí regeneráciu, pupočník ázijský, ktorý podporuje regeneráciu pleti, eliminuje zápaly, sťahuje póry a zároveň pleť hydratuje. A v neposlednom rade musíme spomenúť aj sladké drievko, ktoré eliminuje hyperpigmentácie a samozrejme morské riasy. Laminaria digitata, ktorá pleti dodá vitamíny, minerály, stopové prvky, ulva lactuca, ktorá podporí hydratáciu pleti. Pre koho je teda toto ošetrenie vhodné? Pre mužov aj pre ženy, ktorí majú nerovnomerný tón pleti, hyperpigmentácie, jazvičky po akné, pleť mdlú, unavenú a hlavne nerozjasnenú. Práve teraz máme ideálne obdobie od jesene do jary, kedy ponúkať klientom ošetrenie BioLight. Zaujalo vás to? Kontaktujte nás.